Keď sme v júni 2012 vymysleli balíčky pomoci na detskú onkológiu, požiadali sme o nejaké granty, ale nebolo nám vyhovené, všetky nám zamietli. A tak sme premýšľali, čo ďalej, lebo tá myšlienka mať nejaký balíček s pomocnými radami, s darčekmi pre deti, ktoré prídu na onkológiu prvýkrát. Mysleli sme, že to je super myšlienka a treba to dotiahnuť. A tak sme urobili výzvu na ľudia ľuďom. Ozvali sa nám ľudia, že sa im tá myšlienka páči, že nám podporia nás, prispejú, ale po týždni bol výsledok taký, že proste nikto nám neprispel, takže sme si mysleli, že ani táto možnosť žiaľ nevyjde. A potom zrazu nám prišlo mailom, že bola nám poslaná nejaká platba, tak sme mysleli, že tá prvých 10 eur možno prišlo a tam stálo, že celá suma 1500 eur vám bola poslaná na účet. Ostali sme hrozne prekvapení, darca bol viac menej v anonymite, takže ani nevieme, kto to poslal, iba vieme, že nejaká firma, ale nefungujú jej kontakty, takže nevieme, poďakovali sme aspoň mailom. Ale vďaka ich pomoci sme mohli teda v lete zamakať a takto vyzerá ten balíček pomoci, ktorý sme vlastne vďaka darcom urobili. Je ich 250 a budú vlastne pre všetky deti, ktoré prídu na onkológiu počas roku 2013, tak každé jedno dieťatko ich dostane. Ďakujeme za túto podporu, ďakujeme portálu Ľudia ľuďom, bez neho by sme to nemohli spraviť a ďakujeme takisto darcovi, ktorý nám tieto peniažky poslal, veľmi si to vážime. Ďakujem.